A čaká vás dôležité obchodné stretnutie, máte čierny kostým a neviete sa rozhodnúť, akú kabelku zvoliť. A dnes si ukážeme, ktoré kabelky nie sú vhodné a ktoré môžu byť tou správnou voľbou na danú udalosť. Ak vám záleží na profesionálnom dojme, dbajte na to, aby vaša kabelka bola vyrobená z kvalitného materiálu. Nekvalitné spracovanie alebo lacno pôsobiace materiály môžu zbytočne znížiť úroveň celkového dojmu. Výber kabelky je dôležitá veľkosť. Čiže dbáme na to, aby sme vyberali veľké kabelky alebo stredne veľké. Vyhýbame sa malým kabelkám, saničkám, malým crossbody modelom, ktoré pôsobia neprofesionálne a príliš ležerne, či môžu zbytočne znížiť úroveň prvotného dojmu. Ďalej sú stredne veľké alebo veľké štrukturované kabelky v neutrálnych odtieňoch. No a práve tieto poskytujú dostatok priestoru aj na dokumenty vo formáte A4. Však podotknúť, že najpraktickejšou voľbou je práve veľká kabelka, do ktorej sa bez problémov zmestí aj tablet, dokumenty a ďalšie nevyhnutnosti, pričom stále pôsobí elegantne a profesionálne. Neodporúčam kabelky s výraznými logami. A zbytočne to môže pôsobiť nevhodne, môže to odvádzať pozornosť od podstaty stretnutia, vašej profesionality a obsahu rozhovoru. Ktorí ľudia môžu kabelku s veľkým logom vnímať ako snahu o predvádzanie sa alebo dokazovanie statusu, čo môže pôsobiť nevhodne v profesionálnom prostredí. A namiesto toho vyberám kabelky s minimalistickým dizajnom a nerušivým logom. A minimalistické kabelky okrem toho lepšie podporujú dôveryhodný a profesionálny imidž. Je vhodné uprednostniť kabelku v neutrálnom prevedení s jemným, nenápadným logom alebo úplne bez neho, aby ste si zachovali svoj profesionálny a elegantný vzhľad. Čiže vyhýbame sa okazalým logám a volíme minimalistický dizajn. A na obchodné stretnutie si neberieme kabelku typu crossbody. A crossbody kabelky majú často neformálny charakter, ktorý sa hodí skôr na voľnočasové aktivity alebo na neformálne stretnutia. A väčšina crossbody kabeliek je príliš malá, a nezmestia sa do nich základné dokumenty, ktoré potrebujem odniesť na dané stretnutie, nezmestí sa tam napríklad ani zápisník, tablet, fľaša s vodou, čo sú bežné potreby na obchodné stretnutie. To znamená, že by ste si museli niesť ďalšiu tašku, čo vôbec nie je reprezentatívne. Na obchodné stretnutie je ideálne voliť stredne veľkú alebo veľkú kabelku do ruky či na rameno v neutrálnych farbách a s minimalistickým dizajnom. Kabelka dokáže viacej dodať vášmu outfitu prestíž, profesionalitu a štýl. Farba kabelky tiež zohráva kľúčovú úlohu pri vytváraní profesionálneho dojmu. Nie každá farba je vhodná na pracovné stretnutie, pretože nesprávne zvolený odtieň môže pôsobiť rušivo alebo príliš neformálne. Vyhýbam sa nevhodným farbám, krikľavým farbám, výrazným farbám, ako sú jasná červená, krikľavá žltá, neonovo zelená. A takéto farby môžu pôsobiť príliš nápadne, neprofesionálne a môžu odvádzať pozornosť od samotného obchodného stretnutia. Môžu vyvolávať dojem, že samotný outfit nie je premyslený a ladiaci s formálnym prostredím. Na obchodné stretnutia sú najvhodnejšie tlmené, neutrálne, elegantné farby, ktoré pôsobia sofistikovane a ľahko sa kombinujú s business outfitmi. A výbornou farbou je čierna, ktorá je klasická, elegantná, nadčasová. Modrá je decentná, vhodná do formálneho prostredia. Alternatívou je práve tmavo-hnedá, ktorá môže nahradiť čiernu, béžová, ktorá je jemná, sofistikovaná, vhodná k svetlejším odtieňom. Šedá, to je neutrálna, univerzálna farba, ktorá pôsobí elegantne. Tieto odtiene sú často univerzálne, hodia sa na akékoľvek ročné obdobie a ľahko sa kombinujú k výslednému outfitu. Pekné kožené kabelky na také profesionálne obchodné stretnutie nájdete práve na www.emotis.cz. Teším sa na vašu návštevu a ak máte problém s výberom, rada vám pomôžem.